Máš tiež problém, že keby niekto cudzí videl tvoju internetovú históriu, zavolá na teba polišov? Ako autor thrillerov trávim svoje večery googlením bežných vecí, typu stratu koľkých litrov krvi sa dá prežiť bez cudzej pomoci. Ako rýchlo sa telo rozloží v parku počas horúceho leta. Akou látkou sa dá najrýchlejšie omámiť obeť pri únose? A nie, chloroform na handričke je hollywoodský mýtus. Zistil som to tým nepríjemnejším spôsobom. Zistíš pritom fakt zaujímavé detaily. Napríklad, že existujú farmy mŕtvol, kde vedci skúmajú fázy rozkladu tiel, alebo ako slnečné lúče ničia DNA aj otlačky prstov. A by the way, pri únosoch najlepšie funguje... Podobnú hnusobu a viac som si musel naštudovať pre druhú epizódu druhej kapitoly Sanatória svätej Anny. A pozor, než klikneš na link v mojom profile alebo v komentári, radšej si priprav mentol.